Uprostred centra starobylej Banskej Štiavnice vzniká priestor, ktorý svojim návštevníkom ponúka pestrú paletu využitia. Svoje miesto si v ňom nájdú všetci, ktorí majú radi umenie, literatúru, hudbu, či radi zdieľajú svoj názor s inými prostredníctvom diskusie. Zámerom tohto projektu je priniesť do Štiavnice takého ducha veľkomesta. To znamená otvárať témy, ktoré majú občiansky a humanitný presah. A zároveň by sme chceli vytvoriť priestor, v ktorom by sa ľudia nebáli zapájať do diskusí. Eleusína, projekt mestského kultúrneho priestoru, ponúka svojim priaznivcom bohatý program, ktorého súčasťou sú aktuálne tiež premietania filmov rôznych žánrov. Ide o filmy autorov zo zahraničia a jedná sa o alternatívnu hudobnú produkciu. Okrem nich sú počas najbližších mesiacov naplánované rôzne hudobné koncerty. V tomto priestore by sme chceli realizovať výstavy, autorské čítania, klubové kino, dať priestor pre rôzne experimentálne žánre. Názov tohto projektu Eleusína je inšpirovaný starým antickým mysterijným kultom, ktorý bol vždy zastretý takým rúškom tajomstva, vlastne o tom kulte veľmi, veľmi málo. A tento priestor by mal byť síce nie uzavretý, ale vlastne by mal zaujať ľudí, ktorí sa zaujímajú o témy a program, ktorý chceme v tomto priestore realizovať. Na vybudovaní Eleusíny sa podieľali tiež dobrovoľníci zo zahraničia, napríklad z Nemecka, Srbska, Talianska, Škótska či Spojených štátov. Jedného z nich sme sa opýtali, aký je jeho názor na tento projekt. For us that we work here as a volunteer is a great. Pre nás, ktorí tu pracujeme ako dobrovoľníci, je to skvelá skúsenosť a pravdepodobne nikdy nezabudneme na tieto časy. Sme v skutočne dobrom, inšpirujúcom prostredí. Takže som naozaj vďačný Marekovi a Eleusíne, pretože tu som našiel niečo iné, niečo skutočne zaujímavé. Real interesting. Yes, interesting.